No, ja sa volám Vincent Humenaj, som hráč a pôsobím tu už druhý rok a študujem telesnú výchovu v kombinácii s trénerstvom ľadového hokeja. Tak ja som David Šoltes, študujem telovýchovu a trenérstvo a v tíme mám pozíciu obrancu. No, tak viedlo ma to, že to mám v podstate najbližšie od domu a počul som, že to je univerzitný tím, tak som to chcel ísť vyskúšať a celkovo ten hokej ma baví a chcel som byť ďalej v tom okruhu. Tak ja asi to isté, čo Vinco, chcel som ostať nejakým spôsobom pri hokeji. A veľkú časť zahralo aj to, že vlastne je tu ten univerzitný tím, kde som mohol v tom hokeji pokračovať. No, tak samozrejme máme aj školu. A dosť nám pomáha ten individuálny študijný plán, aj keď niekedy je to také, že sa to dosť kryje, ale snažíme sa to vynahrádzať. A tréningy máme väčšinou po večeroch, takže to sa stíhať dá a keď príde ten zápas, to je tiež cez týždeň, takže cez víkend máme voľno, viac menej. No už ako povedal Vinco, tým ješpečkom sa to dá v pohode zvládnuť. A ja by som nazval takými obojživelníkmi, že my stiahme aj ten študentský život, aj ten hokej. Ja keď som sem prišiel, som bol milo prekvapený. Všetko tu funguje skvele, sme tu jedna veľká rodina, skvelý kolektív, fakt som si nevedel ani predstaviť. A celkovo fungujeme výborne podľa mňa a sme spolu radi. Že ste taký zohratý tým. Dá sa to aj tak povedať. No ja si tiež myslím, že v kabíne sú chalani, s ktorými si mám s každým čo povedať. Aj jednak už tu nie je taký ten nátlak na tie výsledky. Ako jasné, je tu nejaký výsledok, že sa chce titul a tak, ale čo som hrával predtým, bol väčší nátlak vytváraný na tie výsledky a na výkony. Najťažšie sa mne osobne hrá, možno aj chalanom proti Trenčinu. Sú to dosť šikovní chalani tam každý jeden a aj dosť veľkí a silní chalani. A inak sa snažím užiť každý jeden zápas, jedno aký to je tým a tých zápasov tu nie je veľa, takže. Tak hrávam ešte druhú ligu, takže tých zápasov je dosť. Cítim určite zlepšenie tým procesom, ktorý je tu a vlastne teraz som trošku stopnutý, lebo som zranený, ale verím, že do play-off sa dám dokopy a budem týmu napomocný. No, takisto ako povedal Šolty, tiež najhorším tímom, aspoň pre mňa aj, je ten Trenčín, proti ktorému sme aj ten jeden zápas prehrali. A najviac mi utkvel zápas s Košicami, ktorým sme hrali doma. Sme vyhrali vysoko, príjemne sa mi hralo, ale už sme bojovali až do konca a dalo sa tam krásne vyhrať. Takže tam nebol taký veľký nátlak. Ja si myslím, že ten tím šlapal celú sezónu. Akurát ten posledný zápas v tom Trenčíne to nevyšlo, ale bolo tam aj dosť chalanov, ktorí neboli prítomní, takže verím, že po prípade, ak by sme ich chytili v play-off, že by sme ich dokázali zvládnuť, ak budeme v plnej sile a budú nás obchádzať zranenia. A inak cez sezónu neviem, či nás nejaký tím tak veľmi preveril, lebo tie výsledky hovorili podľa mňa za všetko. No, ja som bol nesmierne rád, pretože som to v prvom rade nečakal a v druhom rade to, že v tom zápase si to naozaj každý zaslúžil, bo každý bojoval až do konca a mal som veľkú radosť a samozrejme ma to aj motivovalo ďalej. Veľa som sa z toho naučil aj podobne. No, dnes si to dozdával ty, že? Tak je to určite taká pocta, keď výkonom dokážem byť na očiach a verím, že to tak pôjde ďalej. No, my s chalami, čo bývame na izbe spolu, máme rituál. Neviem, či môžem rozprávať o tom, Skús. ale každý večer pred zápasom si kúpime detské šampanské.
a vystrelíme ho von oknom. A stalo sa nám, že párkrát sa nám to nevydarilo a to boli tie horšie zápasy. Takže zatiaľ sa toho držíme. A potom v deň zápasu máme jeden cieľ a to je sa ísť dobre najesť na obed. A to je taký asi spoločný, by som povedal. No, ten obed tu máme spoločný s Vincom, to chodíme viacerí chalani. A ja tak osobne, čo mám, asi musí byť pred zápasom žuvačka Red Bull a všetko si obliekam z ľavej strany, ľava korčula, ľava holena, tak. Podľa mňa tie zápasy budú náročnejšie, ako boli v základnej časti. Už aj tie týmy sa budú viac sústrediť na to, aby nás porazili a dostali sa ďalej v tom play-off. A musíme sa len stále na to pripravovať, nič nepodceniť a ísť za víťazstvom. No, tak ako povedal Vinco, a v tom play-off bude treba ešte pridať niečo navyše, aby sme boli úspešní. A ja osobne sa teším, že to play-off bude vyrovnanejšie ako tá základná časť. Predsa len mám radšej zápasy, keď sú tie výsledky nižšie a rozhoduje sa až do poslednej minúty. A verím, že verím tomuto týmu, že budeme úspešní túto sezónu. Srdečne by sme vás chceli pozvať na play-off. Budeme radi, keď nás prídete podporiť. Radi vás uvidíme na tribúnach a verím, že budete mať z toho určite zážitok. Táto relácia vznikla vďaka podpore firmy Across Private Investment, za čo veľmi pekne ďakujeme. A vy, milí fanúšikovia, sledujte naše sociálne siete, náš web a veľmi radi vás uvidíme na našich domácich zápasoch aj na tribúnach.